Televízna hlásateľka, moderátorka a redaktorka Nora Beňačková. Narodila sa na jeseň 1944 v Bratislave. Bola ozajstnou stálicou televíznej obrazovky a zanechala po sebe takú hlbokú stopu v diváckej verejnosti, že ju dodnes všetci dobre poznajú. Generácie televíznych divákov si pamätajú jej elegantný prejav hlásateľky, obdivovali jej špičkovú slovenčinu a mnohé diváčky boli inšpirované jej oblečením. Ani po skončení pôsobenia v pozícii hlásateľky sa nerozlúčila s verejným účinkovaním, uvádzala koncerty, vernisáže či spoločenské podujatia. Vyrastala v Starom meste a už od detstva ju uchvacovala hudba, poézia aj divadlo. Navštevovala bábkarský krúžok, kde získala vedomosti, ako pritiahnuť pozornosť poslucháčov alebo malých divákov pri predstavení. Hudba však v jej záujmoch dominovala. Študovala hru na klavír na štátnom konzervatóriu v Bratislave. Štúdiu hudby ju spolu so sestrou, opernou divou Gabrielou, veľmi podporovali rodičia. Vo 4. ročníku konzervatória jej náhoda zmenila život. Pozvali ju na konkurs do novej televíznej relácie, v ktorej pracovala externe až do konca štúdia. Je celým srdcom folkloristka. Začínala v Sľuku ako korepetítorka a konferenciérka. V roku 65 pracovala v kolektíve prvých televíznych hlásateliek. Študovala diaľkovo žurnalistiku a po navrate z Kuby študovala odbor španielčina slovenčina, ktorých štúdium ukončila doktorátom. Vytvorila mnoho televíznych programov, ako boli Pohár kúpeľných miest, magazín Rodinná pošta, programy Mates a Hrajú si pre potešenie s mladými hudobníkmi z celého Slovenska. Pravidelne uvádzala koncerty bratislavských hudobných slávností a tiež gratulácie pre oslávencov a jubilantov pod názvom Živio. V roku 82 získala najvyššie televízne ocenenie Zlatý krokodíl. Reprezentovala našu televíznu a filmovú tvorbu v zahraničí. V Rige, Varšave, Krakove, Sofii, Bukurešti, ale aj v Havane, kde s manželom, lekárom, prežili krásne chvíle. Na svojom konte má tiež spoluprácu s televíziou Joj Plus, televíziou 8 či západoslovenskou televíziou. Jej celoživotnú tvorivú prácu hlásateľky a moderátorky ocenili v roku 2013 prestížnou cenou Identifikačný kód Slovenska. Cíti sa ako pravá prešpuráčka. Miluje svoje mesto a jeho atribúty, ktoré podľa nej nemá mnoho miest. Sú nimi najmä hrad, Dunaj, staré mesto s nádhernou historickou budovou divadla či železná studnička. Patrí medzi ne aj Karlova Ves, vrátane tej dávnejšej, s malými krčmičkami, kam chodili na výborné rýbezľové vínečko. Dnes je modernou súčasťou hlavného mesta, v ktorej sa jej výborne býva. Na Fadrusovej ulici býva od roku 1970, keď sa súčasné sídlisko ešte len stavalo. Z okna mali s rodinou výhľad na veľké záhradníctvo, kam chodila pre krásne kvety aj muškáty. Dnes sa na jeho mieste nachádza nový symbol Karlovej Vsi, námestie svätého Františka so sídlom miestneho úradu a novými obytnými domami. Miluje kvety, trhy, fontány, ohňostroj aj parky. Spolu s vnučkou rady chodili do Líščieho údolia na prechádzky, ale aj populárne hodové slávnosti. Za tých viac ako 50 rokov má krásne spomienky na bývalú, ale aj súčasnú, ako ju svojsky nazýva, milovanú Karlovku.